Oče, mi ti se klanjamo, svoj ti život dajemo, mi te ljubimo. Sine, mi ti se klanjamo,
Hospodine Isuse Kriste. Pani Ježišu Kriste. Klaniam ti se. Klaniam sa ti. Oltárskom sakr. Najsvetejšej sviatosti oltárnej. Ty si prichvatil kríž. Ty si prijal kríž. Ako by spásil grešné ľudí. Aby si zachránil hriešných ľudí. Mučen si. Bol si umúčený. Zomrel si. Ale on daný uskrsnú. Ale potom si vstal z mŕtvych. Človeku. Z lásky k človeku. I za naše spásenie. A pre našu spásu. Za to klečím hovde. A preto tu pred tebou kľačím. Jer ponovno želím sa. Pretože chcem znovu stretnúť tvoju lásku. Ľúbav, koja stvára. Lásku, ktorá tvorí. Ľúbav, koja posvedčuje. Lásku, ktorá posvedcuje. Lásku, ktorá mení. Premieňa ľúbav, koja... lásku, ktorá vykúpila. Chvála ti. Ďakujem ti, Pane Ježišu.
Gospodine, moli ti. Želim te, Gospodine, tražiti. Budi moj mir, moja želja, moje sve, ti samo ti, Gospodine. Budi moj mir, moja želja, moje sve, ti samo ti, Gospodine. Želim te, Gospodine, slijediti. Želim te, Gospodine, ljubiti. Budi moj mir, moja želja, moje sve, ti samo ti, Gospodine. Budi moj mir, moja želja, moje sve, ti samo ti, Gospodine. Ti samo ti, Gospodine.
Gospodine Isuse, Pane Ježišu, sada te molimo, teraz ťa prosíme za všetkých tých, učili u naše molitve, ktorí sa obetovali do našich modlitieb, a zvlášť za všetkých tých, ktorí trpia, za své bolestné, všetkých chorých, za všetkých zomierajúcich. Molimo te, Gospodine, također, Pane, tiež ťa prosíme za všetkých lekárov, zdravotný personál. Dotakni ich svojou milosťou. Dotkni sa ich svojou milosťou. Da se nikad ne umore. Aby sa nikdy neunavili. Slúžiť bolesným. Slúžiť chorým. Ľúbavi. Strpievosti. Trpezlivosťou a s radosťou.
od nas. Živi Isus, Gospod naš. Živi Isus, Gospod naš. On živi, On živi, On živi. On živi, On živi, On živi, živi, živi Isus, Gospod naš. Isus naš Bog vlada, Isus naš Bog vlada, Isus naš Bog vlada, Isus naš Bog vlada. On živi, On živi, On živi, živi, živi Isus, Gospod naš. On živi, On živi, On živi. Gospodine Isuse, Panie Ježišu, ďakujem Ti za Tvoju prítomnosť. Chvála Ti, jer si ispunio svoje obećanie. Ďakujem Ti, pretože si prisľúbil, že si splnil svoje prisľúbenie, že zostaneš s nami až do konca sveta.
I na kraju te molimo. A na konci ťa chceme poprosiť. Za sve nás. Za nás všetkých. Koji smo večeras u tvojoj prisutnosti. Ktorí sme dnes večer tvojej prítomnosti. Da nás ispunir svojom ľubom. Aby si nás naplnil svojou láskou. Nás pročistíš svojim milosrdiem. Aby si nás očistil svojim milosrdenstvom. Aby si nás viedol svojou milosťou. Izlí na nás, Gospodine. Panie, izlej na nás svojho uskrsnúťa, svojho zmrtvých stania, ľúbav, radosť, lásku, radosť a pokoj. Dakle tajni ovoj, klanjajmo se smjerno mi, stari zakon žrtvi novoj, nek se sada ukloni, vjera duši čovjekovoj. Nek spoznanje dopuni. Bogu Otcu, Bogu Sinu, hvala s pjesmom radosnom, slavi mojim veličinu, časti mojih dušom svom, k Duhu Svetom nek se vinu glasi s dikom jednakom. Amen. Kruh s neba dal. S neba si im dal chlieb, aleluja, ktorý má v sebe všetku slasť, aleluja. Pomolimo sa. Modlime sa. Bože, koji si nám o divnom sakramentu ostavio uspomínku. Bože, vo dnešnej oltárnej sviatosti zanechala si nám pamiatku svojho umučenia. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo tvojho tela a krvi. S takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela. Lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Thank you.
Blagoslovljen budi Bog. Nech je zvelebený Boh. Blagoslovljeno njegovo. Nech je zvelebené jeho sveté meno. Blagoslovljen Isus. Nech je zvelebený Ježiš Kristus, pravý Boh a pravý človek. Pravý Boh i pravý človek. Blagoslovljen. Nech je zvelebené meno Ježišovo. Blagoslov. Nech je zvelebené jeho najsvetejšie srdce. Blagoslov. Nech je zvelebená jeho predrahá krv. Blagoslovený. Nech je zvelebený Ježiš v najsvetejšej sviatosti oltárnej. Blagoslovený. Nech je zvelebený Utešiteľ, Duch Svätý. Blagoslovená veľ. Nech je zvelebená Svätá Matka Božia Mária. Blagoslovená. Nech je zvelebené jej sväté a nepoškvrnené počatie. Blagoslovená niezin. Nech je zvelebené jej slávne na nebo vzatie. Blagoslovená. Nech je zvelebené meno Panenskej Matky Márie. Blagoslovlen svätý. Nech je zvelebený svätý Jozef, jej prečistý ženích. Blagoslovlen. Nech je zvelebený Boh vo svojich anieloch a svätých.